Ale dobrý deň, vítajte u nás, poďte ďalej. Vítajte u nás v štúdiu, dnes si ideme nahrať našu úžasnú pesničku, ktorú už možno ste videli na YouTube. Spravíme si myši štúdio tour, môžeme sa pozrieť tu. Tu je len krásny bordel, máme tu našu spovedelnicu a bordel. Môžeme pokračovať ďalej. Poďte. Tu máme našu krásnu nahrávaciu miestnosť. Tu máme náš krásny setup, počujete, tá akustika je na... úžasná. Tuto, hej, sa môžete pozrieť, už máme niečo nahraté, snažíme sa. Vidíme to, áno, je to perfektné, super, ďakujem. Môžeme pokračovať, tu vidíte naše exkluzívne dievčatá, ktoré tu sedia. Exkluzívne dievčatá. To neviem, to sa vystrím. No, tuto môžeme sledovať majstrov pri práci. Výborne. No to by bolo asi všetko. Ďakujem, dobre videli, už choď. Už fakt už vypadni. Nedržte ho takto. Hej, budeš počuť. A ja taká divočka, cingy. Už nemusíš spievať. Taká divočka. Dámy a páni, takto sa pracuje s tým, že nahrávate, keď nemáte rozpočet. Takže tak. Ale tu je ten zvuk hrozný. Nie, to sa Dá sa reverb. Máš? Výborné. Otázka je to. Štiska je, nie? Tak sa nahrám na nečisto, povedzme. A potom si to len pustím. Dobre, a kebyže si nahráš oné skladbu, dáš si to do Airpodu a... Nie, veď my máme posluch. Funguje. Akurát... Ukáž, ako to nefunguje? Raz, dva, ešte nefunguje. Zapol si to? Zapni. Basranda, moja nová sa volá Vanda. Behám po domoch a kričím se laví. Zdravím všetkých chlapcov z Bratislavy. Píšte mi, daj odposluch. Liško, čo? Daj mi byt. Kavala baba basranda, moja nová sa volá Vanda. Behám po domoch a kričím se laví. Zdravím všetkých chlapcov. Dobre, super. Skajka, kde sú kable? Kable, že donesla dva. A kde sú tie dva? Skajka, kde sú tie dva kable? A ja, škoda, že nejde to. No. Ak to teraz bude šumeť, tak... To tam nemôže byť. To ma naše zabijú. Zdravíme tetu Helenku, shoutout žili na Airbnb, štúdio Juro Jančík a Ondro No a Ondrej. teda počkaj. Povedz za čo? Počkaj, vypojil som ho. Čo ideš robiť, Andrej? No, idem spraviť jednu satisfying vec. Potrebujeme svetlo. Áno. Toto tam nesmieš dať, ale asi to tam dáš, takže je marné ti to hovoriť. Tak pozor, to bude debilné, prejdem to. Čo to vidím na dnu. Aj ten? Pohoda. Není to naše. To je. Je. Už ideme hrať? Ďakujem. Ja to idem skúsiť a ty mi dáš nahrávanie. Raz a divočka, cingili. No, čo, dobre? Čo si tu porobil? Neviem vôbec. Ti to nefunguje. Dobre, poď ja nekupovať. Čo si tam spravil?
Ja neviem. To chce povedať na kameru. Chcel, že nech mu nahrám pesničku na skúšku, ale on mi fakt nič nepovedal, on mi nič nevysvetlil. Ale ja som mu všetko povedal. Ja to idem skúsiť a ty mi dáš nahrávanie. Poďme na cigu. Víš, si ho daj. A ešte aj ty. Jaká hlavná diagnóza gitaristov? Proste nenechajú tú gitaru bez toho, aby neobťažovali. A však co? Dám si text, hej. Zle som to zaspievala, mňa to rozhodilo, že sa Matúš pomýlil, tak som... Budeš si počuť, vypočuť. Aha. Popočúvaj sa. To falošné. Celé štúdium na Gimply ma v kapele hneval, lebo kde bola gitara, to si sadol, začal hrať a nepustil ju, kým sme neskončili. Veď tak, čo je? Proste, Ríško, ale rozprávajú sa tam ľudia, tak som ticho. Som gitarista, a čo? No tak hrám, nie? Čo? Bubeničke, no tak ona klepe furt, no a čo? Dobre, dámy a páni, začíname prvou nahrávočkou. Už vieš, ako sa to ovláda? Áno, už viem, ako sa to volá, už mi všetko povedal, už to naštudované. Dáme reverb. Dáme autotune. Klikni si na hru, ja? Preň. Aj hore. A veľa. Veľa. Môžeme ísť ešte raz? Ako keby sme to nemohli nahrať viackrát. Ty kreténe, ty si ho nenahrával. Nemám prečo to nenahrál. No, Matúš teraz. To je, že? Matúško, no to nenahral, ale nechápem prečo. Bože, tak sa Ale poď sem, Kajka. Nemôžeš ísť na štvrtú, lebo tam je raz, dva, tri, štyri. A ty si daj ešte raz, dva, tri, o partíč, áno? Dobre. Skúsime s metronomom. OK. Let's go. Rosla predločte. A ja taká vočka, Dobre, ešte raz počkaj. Počúvaj, čo ti vravím. Počúvam. Počúvaj, Matúško, zapni mi to. Matúško, pustí mi to, prosím. Si videla, ako ma to na prst? Ťažko. Jako? Zapnutý. Matúško! Skús teraz.
Skús, vy. Žamka by som sa dal. Nebudem to robiť. Budem tam hrať kopák a keď tak rytmus, dobre? Ešte raz poďme. Rada viem, rada dám, cingilingi bom bom bom, ej zakalab zakladám, cingilingi bom. Dala som to na prvýkrát. Dobre, máme dotočené, poďme si zatlieskať. No, ale to nemôžu. Takže dámy a páni, ďakujeme, že ste si pozreli toto video, dúfam, že ste si užili aj náš song. Total streamiš. Dúfam, že sa stretneme aj pri ďalšom videu. Ak chcete, dajte nám kľudne odber, like na toto video, zdieľajte, komentujte, ak sa vám to páčilo a total streamiš. Vidíme sa pri ďalšom videu, sledujte nás na Instagrame, našich sociálnych sieťach a tešíme sa na vás. Čaute! Dobre. Mimi hadi dadi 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 da, hadi dadi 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 da. Ty by si mal spievať, Ríško. Ty to vieš. Mimi hadi dadi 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 da, ďaleko to holiday dadi dadi da.